Koncentrátor položíme na rovnú podložku. Nádobku z vlhčovača vysunieme a naplníme ju destilovanou vodou porysku označujúcu maximum. Vložíme ju späť do koncentrátora a pripojíme kyslíkovú masku alebo kyslíkové okuliare na výstupný ventil na zvlhčovači. Na opačnej strane koncentrátora sa nachádza vonkajší biely a vnútorný sivý filter, ktoré sa vyberajú jednoduchým vytiahnutím. Koncentrátor zapojíme pomocou kábla do elektrickej siete a zapneme zadný spínač. Displej sa rozsvieti a prístroj je pripravený na prevádzku. Pomocou tlačidla plus a mínus nastavíme časovač. Čas je možné nastaviť v rozmedzi od 10 minút do 2 hodín. Pomocou tlačidla Flow Rate nastavíme požadovaný prietok kyslíka a v závislosti od neho sa nám zmení výstupná koncentrácia kyslíka. Pomocou tlačidla Anion zapneme alebo vypneme funkciu vytvárajúcu záporné jóny. Koncentrátor je možné ovládať aj pomocou ovládača.